Kdybych si dal 1-2 proti vám. Čači. To nie, to ma nejde učiť hrať toho hru, či? Hej, Mikexov! Kaš? Toto bude pohodička, chlapci. Mikex, to dík za tvoj sáb, čau, starý, čau. Vek si 33 mesiacov má rovaník za 10 mesiacov. Ďakujem pekne. Dobre, pokračovať. Skip tutorial. Ty kokos. Ale ako... Pozriem si, jak si túto, zahraš. No boj, Luxo. 1v1, boj. Či nejdeš? Jak? Jed som tu. 1v1, ideš so mnou, či nejdeš? Jebe tiež, a mne to, kým to stiahne, to je prvá vec a za 30 eur robili, ale to mám asi... Ale však to refundneš, to ti vrátia späť. Jak to nevrátia, tak ti ich pošlem ja, ale ti vrátia na 100%, však to normálne tak funguje. To zasa neboj do piče, stačí nahrať pod 2 hodiny a máme to. Dáme pár 1v1 a sme vybavení, poj. Dáme pokec, pivečko. Back? Back. Ideš? Nevrátia ti 100% ceny. Ajde mi to, neviem ani, ak sa toto refunduje, vieš, chcel by som z toho kokot úplný. Mám ti to navigovať ťa do piče? Kariéra? To sme hrali hodinu a 40 minút, ty koľko to do hru? 80 minút, či koľko sme to hrali, no. Čo ideme na to? Kariéru? No dávaj, ja odhrám jeden zápas, ťahni to do piče. Refundneme to spoločne potom. Počkaj. Pro Season. Rising Stars. Čo dáme ty kokot? Make it as young up and coming to world snookers. Stars potom zranky. Ty kokot. Ja už som hviezda, čet. Včera som s Herdinom do 6 rána kúkal, len take me out. Čo to je? To neviem, čo je take me out. Paranau. Luxo, potrebujem info. Proč tam jsou jenom větve? Proč tam jsou jenom větve? Nerozumím ti, prepáč. Jsi hňup. World War Z? World War Z jsme mali hrať, ale ono to je, ti hovorím, to by bylo na hodinu zas. Víš? Čo? Ten World War Z, to by sme hrali hodinu, aby sme sa to vyjebali. Jak sme hrali hen tú píčovinu, vieš ktorú? Dvojku. My sme hrávali aj jednotku a potom dvojku, keď to prišlo. Jak sa to volalo? Vermintide. Čo si? Máme začne na to? 60 euro, ty kokot, a hral som to 2 hodiny do píče. Za kúzelníka. A to by som si zahral, ty kokot, len proste, vieš. Žolo tu mal byť dneska, napísal mi, že dneska tu večer nebude. Hovorím, okej. Okay. Dobre, čo chceme? Pro Seasons alebo Rising Stars? Čo dáme? Tu začíname proste úplne, že na dne rebríčku a ideme sa dostať do topky. Alebo ideme pro. Na čo, čakám ťa či nečakám ťa? Nie, však kľudne si daj zatiaľ. Ale môžem si to siahnuť. Oh, tu je žolo. Môžem si ho siahnuť, dali by sme párkrát na V1 a refundneme to, čo? Garantujem ti, že ti to refundnú a ak nie, tak ja ti pošlem tie peniaze aj hneď teraz. Ale na 100% to refundnú, na 100%. Sevenfold, ja neviem. Fakt, čak počúvaj, ja hrám na Subday, vieš koľko hier, ty kokot, a keď to je fakt, že pičovina za 60 euro alebo za 50, tak čo si myslíš, že to nechávam tam, však to refundnem do piče vždy. Sevenfold, za 19 mesiacov, ďakujem starý, dík. Počkaj. Simon Lichtenberg. Harvey Chandler.
Rhys Clark. Toto nie je isto. Prečo to nie je žiadny černoch? Tá hra je skvelé rasistická, to čo je? Ale ako šikmákov tu je dosť. Hard, medium, pro, master, necháme pro, medium. Má peniaze, nesom ich zacítil. No čo, sťahuješ? Čo? Čo smeješ? Si podrobne hrám za žolači, čo? Jorge, díka tvoje dve, dobrý večer, snad si měl dnes úspešnejší deň. Čo? Ty si kokot. To si takto narápal, tak tebe jebe. To si jak letel, prosím, aké sa ti toto stalo. No! Čo ja smeješ? Poďme, ja to odfotím Žolovi. Vydrž, idem mu to odfotiť. Že... Čo mu napíšem, že kokot Žolo? Počkaj, idem mu tam počkaj. Čo mu dám napíšem? Čo mu dám napíšem, že kokoržola nová rola? No, napíš mu, že si nevěděl, že si ono, že byl snooker master, ty kokot. No? Som tu. Snooker master, do piče. To je Žolo! To je Žolo! To je kokot. Poslal som mu to zrovna, že mi odpíše. Neviem ti, daj to zatajil, ty koko. Ja. Takže toto, keď, takže vieme, keď je po víkendoch preč, tak vieme, čo robí. Sťahuješ to, alebo nesťahuješ, Luxo? Nesťahujem, ešte to vrácam, ten oný risk pojebaný. No, dobre. A tak si rýchlo to daj sťahovať aspoň, nech to máš. Current event. Ale jebete, oni ti nebudú refundovať 40 hier. Budú! Počúvaj, aj 7 naraz tebe jebe. To hneď, nestresuj. Tam normálne v podmienkach s tým, keď sa registruješ, tam máš do 2 hodín. Bez údania dôvodu môžeš refundnúť hru. A v plnej výšky ti to vrátia. Tebe jebe. Ukáž? Prize money? Čo? Že oni keď je offline, tak proste... Boj. Počkaj, ideme najprv nejakému starému kokotovi, čo ti vedívať, tak ho idem vyplieskať. Tento je piči. Počkaj. Počkaj, to není biliard? To čo je toto? To je snooker. Tak tebe jebe, že ja nepoznám pravidlá, ty môj kokot. Ešte sa to nestiahol, ty kokot. To keby, že toto zapnem a nájdu sa tam 4 guličky, ty kokote, by sa to rozjebalo. Čo ti jebe, to čo je hento? Ty nepoznáš pravidla toho. Nie, tak mi to vysvetli, čo mám spraviť teraz. No prvé ide červená a potom ide hociaká farebná. A takto poradie. Čiernu máš za najviac, fialovú máš druhú za najviac. A tu myslím, že žltá je za najmenej. Neviem presne tie body teraz, že čierna je až za 8 a modrá je nejak za 5. A máš tam pravidla také, že prvé musíš dať červenú. Dobre, ja som červenú a teraz farebnú, hej? A teraz môžeš dať hociakú farebnú, okrem červenej zase. Takže čiže tu je viac červených ako farebných, jebeti? Tak môžeš ísť na fialovú, môžeš ísť na modrú, môžeš ísť na žltú, môžeš ísť na hnedú, môžeš ísť na zelenú, môžeš ísť na červenú. Long pot, right up his street. No poj. Kokot! No poj, Luxo, vyprieskam daj v tomto, do píče. F, čo nás stalo? Elliot Slesser, 1. Počo tam bolo, že normálne, že oponent premýšľa. To ako, čo on chce premýšľať? To čo spravil? To proti komu hrám? Čo mu zajebalo? Čo on sa len červenej dotkol? To nie je druhýkrát teraz, či? Neužijem ja. Dobre, ja musím znovu červenú bachnúť a potom znovu farebné, hej? Dobre, takže ja napálim celou silou do tohto. Mám piči, celou silou jebím do tohto.
Čo si to proste... Success of this je... Potreboval som to rozbiť. Podľa, ak sa volá, leskne tá hlava, ty kon, normálne som skoro oslepol. That was a really tough shot. And it hasn't worked out all that well. Dobre, a teraz ujdeš vyvať. Niekto zapne oproti tebe na ceste. Luk, si ťa smieš, ale ty by si takú dostával na piču proti mne v tomto, ty kokot. Pôjde to je 1-1? Lukáš? Však jasné, červená je za jedno. Toto je podľa mňa najdúnejší šport na svete. Ja som to, ja keď som bol malý, tak som toto kúkaval na Eurošport. Jaké 5-1? To hnedá je za 4. Víš, tých koľko, tak som ho dobre prihral tomu idiotovi. 6. A proste videl som taký zápas, že typek mal nulu a typek ho porazil proste tak, že proste vyhral na celý set. 12. Ani raz sa nedostal. Dobre, prehrávam 12-1. A tu je, že typek sa volá nejak Sullivan a je v tom najlepší, nejak Ed Sullivan alebo nejak tak. 13. A takže ty vyhráš, keď schováš všetky farebné alebo všetky červené? To sa obnovuje, to sa hrá na bod. Tuším, že 100 niečo bodov. Dobre. Je akoby prvý set a hraje sa do troch. Čiže ten kokot tu ale hrá s dvoma tagami, vieš? Dement. 21. To kdeže ja chcem sa... Ešte, kokot. 28. Dobre. 140. Takže 28-1 prejebávam, ej? Zvýrovná. To stačí ti skovať párkrát čiernu a si ešte viac než on. A nedal, to je kokot vtipy. Ježiš, to je blbec. A teraz ideš ty. Dobre, dívaj sa, tuto dorazím. Daj hen tú červenú. Pace is critical here. Tak, dívaj sa, ideme natočiť. Teraz si budem tú onu, modrú, či aká to je. Teraz chod na onu, teraz chod na zelenú. To je ktorá zelená? Zelená je tam úplne napravo, hore. Idem tu jebnúť, myslíš? Ale môžeš dať zelenú a prihrať si na tú onu. Môžeš dať modrú. Nie, nie, ja by som dal modrú. Počkaj, ale ona povie dopíš a potom nedám červenú. Takže by som mal fakt najskôr jednu zelenú. Ale nadstav si to tam, ty môžeš nomé si nadstaviť, že kam chceš strieľať s tým tagom do tej gule a jak to chceš. Chápeš si to? Ty keď dáš úplne dole tú červenú pičovinu, tak ona ti potom povie dozadu. Za to, jak som do toho. Ticho. Ja to viem vyriešiť teraz. Schovám tu do fialovnicu, mám piči. Tak. Počkaj, ale toto je ináč halustý kokot. Že... To ako je šanca, že to ako netrafím, myslíš povedať, ej? Trafím to takto, či netrafím? Trošku do hlava, choď. Musíš dať taký ošuch, taký fauš, trošku. To musím dať, ty kokot. A nakrieduj si takto do piče. Jebe ťa čím, kokot? Kriedol. Mám to, ty kokot, yes! Dobre. Čiže to tu ako 22 prejebávaš? Ticho, Luxo. Ale každá iná gula než červená je za viacej bodov než... Napríklad, vidíš, modrá bola teraz za koľko? Za 6. Dobre, ja skúsim teraz... Počkaj, a teraz môžeš skovať... Teraz musíš skovať červenú. Červenú musím, no jebnúť. Čo, ale jediná červená, ktorú môžem odtiaľ dotrafiť, ty kokody, je... Preto je červená, toto? Je, hej? Je tá úplne naľavo. Tá červená úplne naľavo. Nie, táto, na ktorú mierim teraz, je červená. To je hnedá, ty kokody. Čo to je? To je hnedá. To je hnedá? Áno. Dobre, tak tu spodnú. Ty môj kokot. Dobre, som na spodnej. Takto. Ty kokot, ale to tam je piča vidieť. Dobre, skúsim takto to jebnočet. This is an easy. Tam trošku silnejšiu. Nádhera. Teraz by som mohol schovať možno čiernu odtiaľ, vlastne piču. Mám zle čiernu, ale čiernu by som mohol schovať. Ukáž? Čiže by si mohol trafiť ten doľava ináč. Doľava ako kam? Ja by som išiel modrú do stredu. Tebe to zajebalo. A to mám ako trafiť. Jeblý kokot. Ty do stredu. Ošuch. Jebneš ošuch, ale dá silný ošuch. Dá silný ošuch. Silný ošuch? Ale tam víš čo rozpäte, kam to môže letieť, ty kokot? Že to je normálne... Ale keď to dáš úplne, že na milimeter a dáš silný ošuch, tak to dá.
A daj si onej, daj si tú červenú bodku, čo máš napravo, daj si aj dole na gulu, alebo do stredu. Prečo nedáš radšej ty kokot tú oranžovú hore doľava? Však to máš úplne dobre. Aha, a tu, počkaj. No, a to, a hentu mám akože preskočiť, nie? Tú červenú predo mnou. Či ktorú myslíš? Tu pred, tu čo je pred modrou. Nie, nie, ja trafím túto podľa mňa, chlapci. Táto bude dobrá, táto rúžová. No, však to je ona. Tá? No tak tu idem trafiť. Tá oranžová, no. To je oranžová. Ale počkaj, my tu hovoríme farby a resty kokone farboslepy, to je druhá vec. No, ale piču, vidí dobre. Tam hore dole. Piče! Ukáž? Netrafil som ju, ty kokot, chápeš? Žolo, poď! Jedno kredík za 20 mesiacov, ktorý zabudujem nás 5 a robu 5 mesiacov. Seru, to ak sa máme, tých 5 eur zabolelo. A ten kok netrafil, bože, ten tupec. Dobre. A teraz ti pekne utvoril. Teraz mi to pekne prijebal, ináš prihral. Krása. Koľko tam... Ty neviem, čo to... Dobre, neviem, čo to... Počkaj. Dobre, neviem, ktorý by som išiel. Žolo, tam má... Jaký nadstavec ty koko na toho tágo do piče. S tým sa prasaťa pálili do piče. Krylovaný rož, ty koko. Tak to? Dívaj sa, som tu lúpol teraz, chlapci. Dívajte sa. Teraz idem na zelenú, v pravo hore, čo je? Tá je moja. Vážno, vážno. Vážne, vážno to teraz zahrám, ty koko, ti hovorím. Well, tak si tam ten rož zahrám. Tam silnú, idem späť. Mhm, to bola dosť silná. To bola dosť silná, ty kokot. Dobre, teraz ideme spraviť červenú spodu vpravo, do pravého dolného rohu. Červenú, čo je úplne napravo. Hentu, na ktorú ideš teraz, tak tu. Píš to. He's taking this on. Veti. To bolo čo, kurva? Krčme som. Tak tebe to jebe? Čo si spravil? Mantavý žolo, ty kokot. Ja nemôžem na to mať prsty, jak kurva spiske párky. Jebe ti na hlavu. Elliot Slesser. Hej, kokot. No jasné. A tento, že? Možno netrafí. Ach, bože. Hej, funky man, šlíme sa to rýsat, čávec tady, čau. Teraz pôjde na čiernu, dobrá. Pekne. To zabudím, že vyhrá. To nemôže ďal trafiť nič. Jebe ti ho nepíš, netrafí nič, ďal to. Jak toto trafí, kamoško, tak si jde dodať víno. Teraz sa doloží čierna. Tremendous spot. Jasné. Teraz ide červenú dole. Outstanding effort. A nejde na čiernu. No. Či nemôže ísť na čiernu. Tak pôjde na modru. Keď teraz pôjde modru do stredu. Či ide na čiernu. Koľko máte kur bodov, mi povedz? 16. Na ľavo dole má body. 4 tak 4. This looks relatively easy. Dobre no. Čo ja ten komentátor s nimi to príde, vieš, že on tam nie je, on to radí, kam to má čupnúť kokot. Čavo rapper 12 mesiacov, výročie prášku, ty chytro vys. Čo, ty kokot, to máš 400 bodov, to čo je za... Ešte rok, kamočko, nabrov vys. Čiže, lebo... Zdravíš, vydržíš. Lebo červenú máš po jednom bode. A teraz máš... Teraz máš čiernu, máš za 7, alebo za... Hen tú rúžovú, hen tam máš za 7, modrú máš za 6. A tuším... Kamočko, ide za tvoj rok, za rok sa bu. Si skala, skuda. 31. Maj sa mrkáť, pokračujeme zajtra, chalaj. 37 a máš sety. Keď vyhrá dva sety, tak vyhral celú partiu. And that shuts the door on his opponent in this frame. 32. Nemôže, prosím. STOJ! No jasné. Ešte pičovina, chlapci. But it won't matter. Ište, kokotina, chlapci, on tu normálne. Fabulous, absolutely fabulous pot. Ako, ale to je v 4 refundy, ako správna vec by som povedal. Ja vyhrám, to ti hovorím, ja idem vyhrať. Minimum jednu hru musím vyhrať. Máš pekný debakel, ti nahebali. Dávam mi ako riadny, ale ešte môžem vyhrať, divaj sa. Tak tomu tágu a nie... Dobre, môžem ešte vyhrať, netrafil. Môžem ešte vyhrať, počúvaj, keď má takýto náskok? Môžem, nie? Môžeš, keď sa odpojí, no. Oni sa doložia, tuším, že to, oni sa doložia červené gúre. Keď túto zhodíš, tak sa doložia ďalšie červené, bude tam ďalší. Počkej, to je jediná červená na stole už? Alebo čo? Momentálne, hej. Keď ju dáš dole, tak sa doložia, tuším. Ja by som povedal, počkej, ja potrebujem nejako to odmerať. Dobre. Nedoložia, tak sa nedoložia. Tak sa to...
Fakt! Dobre, no. The rest makes this a little more difficult. Ište, kokot. Well played. Hned prvý zápas prejebať. Difficult due to the rest being used. Môžeš si dať pravítko na monitor, ako... Ja si zoberiem pravítko, ti hovorím. Ďalšiu ruberiem pravítko. No, 30 cm pravítka vyberať si to. Že to, keby si odrazu jebol, tak by som giftol 50 zabov, to si mal povedať, by som to trafil. Jak nič. To by bolo hneď. S tromi odrazmi, ti hovorím. Half a chance here. What a shot that is. Je halus, ty kokože, on je to 81-12 a on sa ešte snaží do piča. No. Neviem, ak idú poradie tie fáze. To je jedno, aké poradie, nie? 13. Nie, lebo keď ti dojdu červené, tak musíš tuším, neviem, či je to tak presne, a musíš ísť po poradie. Really od najonej, najjebnutejšie, čo má najmenej bodov, až po to, čo má najjebnutejšie. Čo stojí na tej hre 30 euro, 35 euro? Tá grafika nie je uveriteľná. Oh, what a shot a fyzika. Jak sa mu leskne hlava, ty kokot. Želo mi odpísal. Želo mi odpísal, to isto nie som ja. Ty kokot. Jasné, že je. Gebeti, že on keď je offline, tak biela košielka, červená vestička, tágo do ruky a ide na biliard. Kamoško, tento ma ako vybavil, mi povedz. Rematch. Je to nejaký escape rematch? And that is the frame. Well played. He's taken a one frame lead here and seems in pretty fine form. Tu máš ďalšiu partičku, to je Elliot Slesser to break. Žoňo, poď. Vieš, že ja mu to rozrazím a ten piču schová teda za všetko. To zahrá na BO3? No tak poďme, ty koho, kde mi zahrá na BO3. Jak mu tlieskajú, chápeš? A on presne nespravil nič, ten kokot. To som spravil ja. To vlastne zatlieskali mne. Down it goes. He's right on top of his game at the moment. 3. Tam sedí vzadu hlavu, ty se puká. 4. Pozri sa. Ja normálne to nevydržím kúkať, normálne toho idiota jeble, tak to prežíva. Dement. 11-0. Just wants to slot this into the middle pocket. Ja vieš, čo spravím na začiatku, keď budem začínať? Ja normálne iba strelím tú bielu a ani to nerozrazím a mám piči. 12. Netrafí. Ešte pičus. Niko, že uvidím, máme tam ešte nejakú vikingskú hru od Dendoxa. Ešte nejaké pičovinky sú tam. Marbles. Ja myslel, že nudnejší hráči neexistujú. Ten grill, koľko použil. 17. No nič, 17-0. Jep, ďalšiu čiernu ďal. Ja ťa nepustí k tágu teraz, aby si hovoril. 24-0. Netrafí. Ešte kokot. That's a great pot. Simply wonderful. A to musím teraz skúkať, kým on si proste nenastrela všetko. Brilliant shot. Just look at that for a positional shot. Superb. Čo by si robil, keby si tam naozaj, že máš nejaký takýto prijemaný tu, neviem to. Tak by som mu tým tágom tak jebol po prstoch, kamaško, že by dohral. Tak by som mu klepol po ukazováku, že by nič netrafil už. Sedíš tam vpravo, ty koľko drží svoje tágo. Dobre, idem na to, ticho teraz, teraz idem ja. Horšie je, že netrafím asi nič, odžiaľ to. He'll be looking to get back into the frame here. Krása! Prvá, poďme. Čo je, vyhral to tak, je Beti? No, je kokot. A toto je iba ten môj. He's aiming for the left corner here. Uuuu!
Nádhera. Dobre. Táto v strede, čo je? Táto, to je červená či hnedá? Táto. To je hnedá. To je hnedá. Takže ja musím trafiť tých kokot. No. Tak to je, dobre, toto? Tak toto je halus. Jak to dám, tak budem dobrý ako kokot. Piče prasačej skurvenej. No nič, ideme pozerať ďalej. Povisky ti za 14 medal, to čau starý, čau. Tremendous shot. Excellent queuing. Prečo hráš všetko stredným falšom? Hrám túto hru prvýkrát v živote. Čo ja niečo znamená, tý kokot? Stredný falš? Čo to kurva vôbec je? Six. Well, he's taking it on. Stredný falš. Tebe jebe. That's really close. Aha, nedal to. Ježiš, to je kokot. Vyhral som. Ryan Day, 6. Počúvaj, ty kokos, ale to sa... Počúvaj, tieto do stredu sa trafajú pekne na piču. Popravde, pekne na kokos sa trafajú. Jaká je šanca, že by som trafil túto do tej červenej a tú druhú červenú by som trafil do ľavého dolného rohu? Píš tu, tak to vidíš. Pôjde to? Kebyže to držím ja to tak, tak by som to... Jebol by si to? Ale ako ty nemáš šancu. To normálne skúsim. No niekde to mieríš, tak to napíčo. Jak to mám namieriť? Podľa mňa to je dobré. Ty máš, však tie dve sú presne za sebou, však daj jen tú prvú rovno. No. Tebe jebe. Čím jebe. Myslím. Daj pohľad hento, kde sa pozeráš spoza tak. A už to potom neviem zmeniť, chápeš? Aha. Ale nie sú není presne za sebou, mi to príde. Nie sú presne za sebou. Ukáž. Podľa mňa by som to musel jebnúť nejako takto. Sú presne za sebou. Neni sú. Či mi jebe? Skús to jebnúť tak, jak to robí. Uuu, rest! Ty môj kokot, videl si to? Bože, nádhera. Čierna? Poj. Čierna tam musí ísť. Tak to asi moc nie. Tyko, dám tu čiernu? Či... Počkaj. Tu čiernu by si nám chcel lupnúť. Good chance to get a foot in the door here. Yes, bože. Dobre, 37-14 to nie je také zlé. Dobre, červená do stredu. Neskúsiš tu naľavo úplne, do ľavého horného a potom budeš mať hneď výhľad na čiernu doprava. Naľavo do ľavého horného a to čo mám ako odrazom jednúť? Ľavého dolného. Tuto do ľavého dolného, počkaj, mi sa biela odrazí kam? Potom by som mohol schovať vlastne čiernu. Ale ak to netrafím, tak je to piči. Rytma, ak to netrafíš, tak si piči. Ale zase, ak to trafím, tak to bude čierna. A potom môže byť aj ružová. Ty kokot. No ak to trafíš a trafíš aj tú čiernu, tak už má 22 bodov. Keď ne 20, neviem koľko. Needs to take this chance. Dal som to. Ty môj kokot. Ale tá dopíša biela letela do kurvy, sa neodrazila, chápeš? Takže teraz môžem tráfať akurát tak kokot. No. Iču, to budeš mať na tú čiernu, ne? Skús tú čiernu? Úplne, že ty môj kokot, to je také, že nereálne. Ako môžem to risknúť, trafiť tú čiernu, alebo pôjdem hore na hente farebné a tie môžem trafiť hociktoru. Tak daj tú žltú, tá žltá vypadá pohodička. Tá žltá vypadá pohodička, no. Je si to za najmenej bodov, ale je to pohodička. Just wants to sink this into the left corner pocket. Dám silnú. Netrafil som ju. Super. Oh, that's a tough shot. Trafil som čosi, či?
Ktorú som schoval, ty kokot? Niekto si schoval. Elliot Slesser, 9. Píču, ja som myslel, že som schoval nejako. Niekto do pravého horného si trafil. A to ako, prečo teda nejdem ďalej, keď som trafil? Oh, wonderful shot. To si to dojeba. Prečo mi to nedal, keď som mu schoval? Bo tuším, že ty si išiel na žltu a tuším, že keď biela sa dotkne nejakej gule, tak tam musí... Ja lebo som trafil obie dve, takže ja nemôžem trafiť obie dve, takže mi to zjebalo body, chápeš to? Takže ja musím schovať iba tú, ktorej sa prvú dotknem, tak to je aká pičovina. He's looking at the pot into the left center. And in it goes. Brimming with confidence and on a bit of a roll at the moment. Nine. Prixo, nie, nemám žiadny zoznam. Viem, že tam musíme vyskúšať tú vikingskú ešte hru a potom dáme na jednu hru Marbles a... Ten. Chillin. Vystredáme nejaké hry. Týko, tento ide jak pila. He won't be too happy with his position here. 17. This red required. Red jeb na to. Čuk. Páček, čau. Ryan Day, 17. Nevieš si predstaviť, aká bolesť je pre niekoho, kto hral biliard závodne? Však biliard je čosi ale kurva iné, jak táto pičovina snookerská, skurvená farebná. Biliard je pohodička. Dobre, idem na to, takže červenú, hej? Tu akože moc kamoško tých červených netrafím, či? Ukáž? Tyko, táto pôjde. He's taking the red on. Jeep. Dobre. Jep. Tá bola super. To bolo super. Počúvaj, to bolo čisté, úplne, že tam nebolo nič na dojebanie a ja som dojebal. Jak? So, just the red required here. Lebo si dal silno. Mal si to ísť pomaly. Taktický, well ale silnú. Pepega normálne tam najebro to tak a polosil. He's looking to pot the pink. Odebe celú gulu až na mňa. Tremendous potting. Ty kokos, počúvaj, on je úplne najetý tento, čo je proti mne. To je nejaký world champion normálne. 7. He's going for the left corner pocket. No a ďalší schoval. To teraz nedá. 8. To mi nehovorí dá. Čo si kokos. To je jaký blázen, mi povedz. 15. 73-15. 16. Dobre, no. Kamoško, tohto dostať v prvom zápase. Just the colors left now. To ešte dáš? Asi, že? 25. Ešte máme šancu, čet. Nejakú. Keby faulne niečo a zoberiem mu to tak 90 bodov, tak vtedy by som mohol vyhrať. 28. Jop. Už sme asi piči. 32. No real problem here. That's ended up a little awkward, but it won't matter. 37. He'll be mindful of pace here. He really doesn't want to overhit this. Ja by som chcel vedieť, čo sa dá teraz spraviť. To už je 100%... Aha, nedal to, dobre. A na čo teraz mám ísť hrať? Na aký kokot? That's what he was attempting. This is Ryan Day, 37. And now is Realita. A foul here should have cost him the match. Tak závodne môžeš dohrať do konca, víš. Čo je len načo, ty kokot? Že je 100% prekurvené. Well, it was a really hard shot and it hasn't worked out for him at all. Foul and a miss. Bože, prečo Ryan foul? Day, 7. Ja som musel miss priamo tú onu, ja som kokot. Dobre, počkaj, ideme. Aha, on to nedal tiež.
Dobre, ja musím rúžovú a potom čiernu, hej? Dobre, dobre, dobre. Tak to je S. To je S. I can't see any problems here. Čuk. A teraz čiernu. Dívaj sa na tú čiernu, čet. Uzavrieme stôl. 6. Čuk. Easy. Tleskanie nič? Elliot Slesser, 13. Frame and match, Ryan Day. And he's through. Wow. No nič, Jolo prejebal prvú. Musíme ísť ešte raz. Škoda, Jolo, napíšem mu, že škoda, prehral si. Kaspersky Riga Masters. Rigo. Riga Masters, kape. Dobre, musíme ísť ešte raz. Event nejaký. Ja som rank 128 a tento kokot proti mne je rank 8, chápeš to? Tak tebe jebe. Dobre, mám prehru jednu, 0 výhier. Zarobil som 0 libier. Dobre, teraz to dám. Teraz idem na to s rozumom, čet. Nádych. Very interesting matches to watch here. It's time for qualifiers for the World Open. Thank you, ladies and gentlemen. The first frame, Elliot Slesser to break. Nezačne on. Nepodávaj mu ruku, ty kokot. Upírovi pojebanému. Ježiš, ja začínam, ty môj kokot. Čo ti by to bol aký rozraz? To bolo čo za rozraz, pozrite, čo som spravil. A debílko to hneď ide schovať, proste, ty môj koko. Debíleko to hneď chytí, chápeš? This looks pretty simple. That's a really good split. Ty, to bolo dobré, ne? To je ako rozstrel, kamoško, tento... Rank 7, však čo ti poviem? Však tu nám proti profíkovi. Ukážkovi, ale bielu si mal dať do záhlavia, naspäť. Ne, presne viem, čo rozprávaš. Nicely positioned for the black. Nine. Dobre, no. Nicely done. Nicely done. 16. Zobuďte ma, keď dohrá ten kokot. 17. Just wants this pot to drop. Počkaj, ono to je o mnoho jednoduchšie, keď nezačínaš. Chápeš? To podľa mňa ten, kto začína, prehra v tejto hre. 24-0. He's taking on the long red to the corner. Musíte aj nejaké tvrdé, že ak to hrajú pro to. So close, but he's missed it. That'll annoy him. Kámoško, ešte by sme mali spraviť drunk stream na tomto a že kto proste nedá, že dojebe, tak pije. Mali by sme na tomto najebať na tejto hre. Súhlasím. Ty by sa najebal hneď, že, Rytmausko? Že aby som sa najebal. Fúha, no. Je to tá. Ty koko, za toto čo? Trafím to chat? Či netrafím? Rytmaus, vidíš to? Či nevidíš? Vidím, ale... Nechám to radšej na teba, aby si sa nemal na čo vyhovárať. Ty môj kokot! Boha! Ťažký, ťažkú máš, hej? To bola ťažká diera, jak kokot. Tá bola ťažká, jak kokot. To má rovnú. Nicely played. No, pochváľte ho ešte viac. 32-0. Ten to ťa nenechá zahrať ani v odku. Tak by... 9. Eleven. He's looking for the pot into the right middle. No problem there. He's playing very well here. 12.
Dobre, oddiaľ to, 18. Nemáš čo schovať. Choď do piče. Straightforward safety shot here. Not what he intended. Dobre, at all. Dobre, poďme na to. Som na rade, že som na rade. 18. Tak. Dobre. Modrú, či fialovú, či aká to je? Nie, piču, aby som mal ísť na inú. Ja potrebujem dať odtiaľto a potrebujem dať silnú jak kokot, aby som sa vrátil dole niekam. Well, he's taking it on to the left corner. Jeb na to, bola presná. Povedz mi, prečo to netrafil ten kokot. Holohlavý do piče. Elliot Slesser, one. Balder do piče. Now, can he drop this into kvôli the right corner? To je, on to bola úplne rovná, úplne jednoduchá, však to aj slepý by to trafil, chápeš, jednou rukou ty kokot. Oh, what a shot that is. Ježiš, tento kokot. Great positional shot. You'll be happy with that. Shot. Dement. Three. Ešte jednu schová, tak dám koncit. Idem druhý zápas. Načo také je, vieš, lebo som tam musel dostať dole, aby som neschoval červenú, vieš. Takže 51-1. Bad miss. Debílek. Kyron Wilson, 9. Ukáž. Toto nemám šancu dať. Toto by som mohol dať, ty kokos. Túto, že by som skúsil. Alebo skúsime túto hornú. Lupnúť. To asi moc. Tak toto by som možno mohol dať. He's looking to pop this into the left corner pocket. Excellent pop. Excellent pop. Dík. Dobre, teraz žltú. One. Jebeme žltú asi. He's aiming for the left corner here. Dobre. Teraz môžeme jebnúť tú červenú, ktorá je... neviem ani ukázať. Túto kurvu. Ja. This is a half chance. No! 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 No this time! Čiže máme 3 body už, ale progres. 51-4. To nie je také zlé. Ťažký úder tam mal, no. Nicely onto the color. Ťažký úder tam mal. One. Very well played. 7. Nicely done. That should be it. No real way for the opponent to win the frame now. Keby som ho tak zbil. Keď dáš aspoň 20 bodov, darujem sub. To nemám šancu dať. Kámoš, to nemám šancu dať. What a top pop that was. Čo stane, keď schová bielu? Ktorý si ty res? Teraz čo hrá? Teraz hrám ja. 15. Čo je? Ty môj, koho, on schováva všetko. 21. Frame conceded. Dobre, tu som prehral na 100%, neviem kúkať. Ideme ďalší. Takže vy prehrávam 2-0 teraz, hej? Dobre, on rozohráva, takže teraz vyhrám ja, dívajte sa. Ukážem, čo spraví.
Thank you. The second frame. Kyron Wilson to break. To co spravil ten kokot? A to co mám teda zatrafiť? Tak jemu jebe. Tak on je jebnutý na hlavu. Dobré, nám plnu, mne to jedno. Mne to jedno, nám plnu. Nič zastane. On teraz chová všetky. Dobre, on teraz je schová všetky. Jak schová 5 po sebe, že? Jak schová 5 po sebe, už len 4. Môžeme ísť znovu. 1. Missed pot. That's a pretty loose shot there. Čiže máme šancu, ako kokote. Teraz máme životnú šancu vyhrať. Only Alfarius. Díradu, sáp, čau, zdarí, čau. Ďakujem. Nice, ty kokote, máme šancu, chat. Máme skurvenú šancu. Tu niečo dokázať v tejto hre do piče. Ale ktorú chceme schovať, to fakt, a to ako neviem. Možno túto by som mohol skúsiť. To asi niečo. Tyko, či ktorú schováme, tyko, ktorú sa pokúsime schovať? Možno túto. No jasné. Pekne. Jeden bodíček. Teraz čo schovám, ty kokot? No tak teraz som v kokote. Teraz som asi v piči. Čo do piče, čo sa bude diať, kurva? Vyhráš, alebo jak to má chápať? Ticho, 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 teraz jedna jedna to je. Teraz som fakt vo vyjebanej pozícii a kokot, som to úplne dojebal. Takže ja musím, čo by som mohol skúsiť schovať? Jaký bola šanca, že by som tú žltu schoval, ty kokot? Dobre som si nahral, dík. Dobre, takže môžem skúsiť spraviť túto kurvu do stredu, že by som lúpol. To je asi jedno, že by som mohol spraviť. Not an easy one, but a half chance. Ježišmária! To bolo kúsoček. Elliot Slesser, one. Debílek si to teraz poschováva, že? One. No nič. Can't see any problems here. Však jasne, tam nemá problém, ty kochy mu nahrám hen tak. Nicely played onto a red. Čo on nerobí nič, on iba využíva proste mojich chyb, chápeš? Three. By som takú niekomu kmasol, ty kokot. Ja ma to môže rozšľovať takáto vec. Jebe. Cloud, čau. Ty môj kokot. Well, I'm not sure that's what he intended. 10. Nad čím rozmýšľal ten kokot? Kedy prídeš? Už je čas, či? Za chvíľku maj. Kyron Wilson, 10. Aj, zim ja do piče! Dobre, tu idem schovať. Dívaj sa. Táto je na 100% moja. Na 100%. Čiže možno. To sa ešte môže niečo zvrtnúť, či? Počkaj, počkaj. Chcem ju vôbec schovať? Možno sa schovať túto. A keď schovám túto, budem schovať čiernu, čet. Takže ja musím skúsiť schovať toto. Počkaj, to čo ten range, to akože je na... Počkaj, jebem. Tra... Počkaj. Trafím tú kurvu, či netrafím? Konco mája. Yes. Aštar sa na 37 mesiacov, ďakujem. Díkes. Čiže to musím trafiť. Nie, to je píčovina, že? Rytmaus, jak to mám trafiť, kurva? Toto je pekne jeblý úhol. He doesn't want to play this with doľava. Mám ju, ticho, ticho. Nebudeš ma poučovať, cigo, jebe ti. Ja som tu, kurva, nač sa pýtaš, 200 IQ do piče. Dobre, počkaj, bude sa pýtať, čo? Potrebujem dať 20 bodov a máme give him this up, takže kľud. Kľud. Idem na to. Chat, idem vám zarobiť saby.
D2, ty kokot. Dobre. Máme to, máme to. Fo? Dobre, kam by sme lupli túto? Toto asi ani do piče netrafím. Ukáž. Táto by mohla ísť. Píče, mne zavádza tá kurva. Čiže ktorú skúsime trafiť? Možno... Jedine túto. Jedine je túto dúfať, že ju trafíme. Že... Túto? Ideme na to? Ako keby chcem, že tak ju jebiem odtiaľto, odrazom do ľavého horného rohu. Chcete to vidieť, čet? Buď tu. Tu príčerne nemôžem trafiť, lebo tam mi zavádza žltá. Čiže dáme to? Chcete to vidieť? Shot pace will determine success or failure here. Bol som blízko, že... Snaha tam bola. Kúsok! That's not ended well. Tough shot. Máme 5 bodov, ešte 15. Ešte 15 a výhra. Elliot Slesser. Easy bod, Lutherny, easy bod, vy blbci. Hej, Gregory, dia 3 mesiace, Isab, Seru, Zerez, ako to bude s tým Bloodborne? Nejde mi to. Proste, chcel by som to prejsť, ale nejde mi to. Windows mi robí proste s Elgatom sračku. Keď mám púsené OBS-ko a Elgato naraz, tak sa mi to bije medzi sebou. Smiley face. Eight. He's lining this one up to the middle pocket. Nemôže to dať. Yep. Presne tak. Great shot. That's a wonderful, wonderful pot. 14. I'm not sure what Ježiš, happened there, debilko. But it's a poor result. Mámo. Kyron Wilson, 14. Dobre, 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 dobre. Takže... Odtiaľ to, keď lupnem túto štetku, tak by som mal schovať aj čiernu. Hm, tak asi nie. Dobre, čiernu neschováme. Možno na rúžovú dočiahnem, do stredu? Počkaj, rúžová do stredu? No. Rúžová rozstredu by bola dobrá. Daj, ale ako Mozes hrať také kokotiny smejúci sa smajlík, pre teba to musí byť také nezazivne ako pre nás. Mňa to baví. 7. Dobre, rúžová je v píči. Teraz jebneme... Ktorú teraz tam lupneme? Že by som skúsil to do stredu. Tuto by som mohol do stredu jebnúť, čiže túto. To by nemal byť ťažký shot, ale že by som mohol ísť žltú alebo zelenú. Alebo že by som túto jebol do pravého dolného rohu. Lupneme... Túto skúsim dať do stredu. Dáme pravítko a ideme natočiť. Takto? Pace is key, and he certainly doesn't want to overhit this. Gá! Boha! To bolelo, už som ho mal. Koľko máme bodov? Koľko máme bodov? Čo môže schovať? On môže schovať červenú, čiernu, ďalšiu červenú aj rúžovú. Elliot Slesser, 7. Nice position on the black. Že si to nedal? Nedal som to. Čierna, jasnačka, červená, rúžová, červená, fialová. On schová všetko teraz, ten blázen. Remote play, neviem, ako to funguje, chalani, vôbec. Position looks good for a color.
9. Serus Miškač, dnes si to sluší, koukám, že si zvolil popiči hairstyle. 16. Popiči hairstyle, kamošku. Dobre, 41 na 12. Koľko je, že schová? Vlastne on keď bude mať nad 50 bodov, tak ja môžem dať konci, dajme ďalej, nie? 17. Tš. Takže jednu hru zase budú dohrať, čiže vyhráme tu turnaj v tomto. Chlapci, koľko by to trvalo tu vyhrať turnaj v tomto? That's an absolutely outstanding pot. Yes, he'll be very pleased with that shot. What can he do here? Dobre, má 50 bodov. 25. Beautifully done. Ty kokot, chlapci. Dobre, ešte, jak trafí ešte jednu, nemusím ani pokračovať. Vlastne už asi nemusím pokračovať, popravde. 28. No jasné. Jak trafí teraz ďalšiu, už nemusím pokračovať. Dobre. Máš druhý pejzen, že je prihlásený na pejsku, ktorý je prihlásený na BC, APS, remote, dobre, to ne, ani to nebudem čítať. To je zložité pre mňa ako kot. Kamoško, ja mám 10 IQ, čo si blázen. He's attempting to get the white tight on the cushion. Že budeš moja. Takže takto fazdíček. Ty si proste určíš, ktorá je tvoja, ktorá ti sadne k nohám. Dobre, môžeme pokračovať čo? A počkaj, ja mám 12 bodov. Rozumiem, či ešte môžem vyhrať tý kód, alebo nemôžem. Dobre, jediný, ktorú môžem tráfať, je momentálne táto. A tu akože nemám ani kam tráfiť, popravde. To sa aj si nedá tráfiť do stredu. He'll be aware of the risk. Tráfaj mu do pravého dolného rohu, čet. Skoro. Dobre, môžem mať koncit. Next. Dobre, predávam koľko? 2-0 či koľko? Zelenú? Nemohol som ísť zelenú, ja musím ísť červenú najskôr. Ja červenú otváram a potom idem farebu. Frame conceded. Frame, Kyron Wilson. And that is the frame. Dobre, začínam ja. And this will be worrying for his opponent. Thank you. The third frame. Elliot Slesser to break. Počkaj, jak z tohto, čo je? Jak z tohto dokáže ten kód schovať červenú? Hodím šablu. Hej, Twinder, díš až 14 metrov, díš až späť, díkes, Ari, díkes. Dobre. Tuto by som aj mohol niečo vyriešiť, či nemohol, Lukáš? Jaká bude naša taktika, že? Naša taktika. Počkaj. Asi jedine táto. Pace is key with this shot. He doesn't want to overhit it. Oops. Loose shot. And he's ended up potting the black. Dobre. Wow. Čo? Aaron Wilson, 7. Well, čo ti jebe? Ty môj koko. To jemu dalo 7 bodov za toto. Nicely onto the color. 1. Ja potrebujem 20 bodov dať čet. 20. To nemá šancu dať toto. To čo skúša? Kyron Wilson, 1. Prečo ja smiem, ty kut. Nechám, prečo ja smiem. This is no gimme. No gimme! He's missed it! Okay. In it goes. Great queuing there. 1. This is a fine cut. To som mal trafiť toto do piče. Tady, zvíra 30 veľmi za toho, díkes. Jak dneska, koko, no trpím ja kokot. Zatiaľ sme hrali 18 eurovú hru, hodinu asi, stala za piču. A táto stala 35 a ešte som... Neviem ani popísať, jak trpím. Ale potrebujem vyhrať aspoň jeden frame. Mike Gamer, dík za 8 mesiacov cez Prime, díkes starý, díkes. Next game S? Nie, potrebujem vyhrať 11. Jeden frame, chat. Looking to play this softly.
Ako, môžem ísť na vecko a ísť si spraviť asi jedlo, čo, keď sa to kúkam. 12. Čo či jebe. Toto není možné. To mne mrzí, je mi to jasné. Kedy budeš 19. na rade? Ticho, fakt. Čiže ja tu dostávam feťákov proti sebe normálne na pervity, niečo si tu zahryznú tu s tým tagom 20. normálne. Hráš BO5-ku a je to tak ako 2-0 na západ. Jeb na to, 27. Fakt. Ja potrebujem nejakého slabšieho, ale chápeš, že on je rank 7, ty kokot. Ja potrebujem, on je rank 7, ja potrebujem niekoho slabšieho, ty kokos. Dobre, to nemôže trafiť, to nemôže trafiť. Kyron Wilson, 27. Dobre, vieš čo, halu, že ani ja to nemôžem asi trafiť, nič, odžiaľ to. Keď sa tak kúkam. Dobre, skúsim to trafiť. He needs good control over the pace of the white with this shot. Čo sa stalo teraz? Čo sa stalo, ty môj koko, teraz ja normálne mňa vyjebe. Netrafil ani on, dobre, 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 pokračujeme, nič sa nestalo. Nič sa nestalo. That's an excellent shot. Čo? Prečo pochválili za nič kokota? Aha, možno preto, že ja nemôžem nič tráfať, že? Dobre, aha. Dobre, čo, viete, čo spravím? Ja normálne celou silou najebem do tohto a niečo schovám, to vám hovorím. Garancia 100%. Nemám čo tráfať inač. Dívajte sa. Je tam! Je tam! Ty kokot, ja som to hovoril, čiže ja som privolal. Kto mi neveril, perma. He's aiming to sink this into the right corner. That's a beauty. Yep. Four. Ako mohol by som to do stredu trafať, ale by som dal skôr túto, do pravého dolného rohu. Alebo túto. Nie. Skúsim. So, this pot into the right to je corner. Ťažké, čet. Je tam. Môže byť? Ordinárny sa, čet? 5. Dobre, teraz môžeme trafiť... Možno túto štetku fialovú by sme mohli dať do pravého horného rohu. Jop, to by som mohol. He looks like he's trying to get the cue ball tight on the cushion here. Ty koľko to bolo tam! To fialová, alebo aká je modrá? Čo ja viem do píče. Elliot Slesser, 5. Máme 5 bodov, čiže ešte 15 a máme sub. Yep. He doesn't want to overhit this. Netrafil. To nedá. To kde ešte, hej. To čo on skúša? Mám ho. Dobre, ja tráfam teraz na stred asi. Toto je ľahké, podľa mňa. Toto je ľahké trafiť. Toto je ľahké trafiť. Tricky shot je aký? Ukáž. He's missed it. Tak to ti jebe! Počúvaj! Vyraz do ocigo! To bolo... No. Ty môj koko, že to bolo presné, čo ti to jebe? Missed it! Lebo hrám za žola, chápeš? Position looks good for a color. One. This should be straightforward enough. Ako 5 bodov je docela silný. Really well played. Silných 5, ty koko. No real problem here. Kušin sa už rozohral, či? Jeb na to. Táni, vás by som porazil, ti hovorím. 7. Hocikedy. Hocikedy. Tento bod vyjebaný je rank 7, chápeš? Na planete. To je topka. A dáva mu zabrať, no maj sa potí a kokot pri tom. No neviem, no.
decent position to take on a color here. 15. 50 kupy prehrávam. 22. Nice. No more than half a chance here. Dobre, tu hrá hudba tej hre, tej popiči. Rádio, alebo tak, že tu pustia, vieš? Že tam musí byť ticho v tej čo tým šli s bodou myško? Je na to pár. Oni sa musia sústrediť na hru. Superb dribble control there. Ideal position. 23. Well, an excellent pot. That effectively removes... Dobre, prehral som zápas. Dobre, 3-0 ma porazil. Dobre, ideme ešte jeden a ti hovorím, že teraz chlapci sú vybavení. Dobre, dve hry, dve prehry zatiaľ. Čo či je? To je, jak vypadá ten želo nafúkaný, pozri sa. Ale to je presne on. Len by potreboval tak o trikrát hrubšie obočie a bol by to presne on. Yushan, World Open, nice. OK. World Run? Však to rozjebím ako kokot. Tento je piči. Aha. Takže čo budem spraviť teraz? Schedule. Hall of Fame. Dobre, vieš, že Alu, že ja som sa nedostal do tej skúrenej, ja som sa tam ani nedostal. Takže bola, okáž, live event. Mark Shelby, rang 2. A to ako je mu jebe, tej hre zajebalo. Však ja som mu teraz kúpil, teraz som to nainštaloval, prečo tam je rang 2 proti mne? No pohoj, ty žebrak vyjebaný. To ti hovorím, že pojedem do nemocnice, potom dá. Jak prehrám, tak idem do nemocnice, lebo zajebem niekoho. Indian Open underway. Thank you, ladies and gentlemen. The first frame, Elliot Slater. Prestíž za 57 mesiacov. Mám pocit, že zase halúzia sa byť vyčiť. To už bolo, ale pekne večer. Prestíž, keď starý partička s núkrou, jednak si podajú ruky a ty by si ho ide šiel nejak zajebať. Dobre, žiaľ, netrafí ani kokot. Nemá nárok. To, čo si nemal robiť, on teraz schová červenú a potom schová... Netrafí ju, jebe ti, kdeže by to on schovával? Rang 2, ty kokot. Rang 2, som zabudol, že on je rang 2, vieš? He's not finished in a great position, that's for sure. One. Ok, teraz schová červenú. Horšie je, že ako ja neviem, čo mám spraviť, lebo ja nemám čo trafiť teraz. Kdeže to neviem? Mark Selby, one. Mám do toho najebať celou silou, ty kokot. Dobre, ja môžem ísť tu červenú. Nemôžem ísť žiadnu, práve že. Takže ja rozmýšľam, že iba túto trošku ťuknem. Iba fakt, že trošičku. Ja nechcem rozrázať, lebo on potom poschováva všetko. Takže ja to... Počkaj, tak ťukni do toho a hen tam napravo máš tú červenú gulu a tam si tú bielú gulu a tam si určuješ tým červeným, že kde budeš mať tágo a odkiaľ... A podľa toho môžeš učiť, že kam ti deti skončí cca biel. Tak tebe jebe, to si čo zajebal. No, že keď to dáš úplne hore a trafíš silno, tak sa ti biela vráti. A keď to dáš úplne dole a trafíš silno, tak oné, tak ti biela povedz, tuším. Jeb na to fakt. Že tak ho dopíše. No tak naopak to je. Dobre, možno to mi trafí ani piču. Píšťa to si, vieš čo, to nemôže trafiť. Môže. One. Môže! Tricky pot. Helpik pozná dve, ahoj Reste, myslím si start Rakety Falcon X, odkaz na live zde. Děkuji, že streamuješ živé svátky, díkes kamoško, díkes. Potrebujem teraz vyhrať kamoško, teraz raketa three. Nemá priestor na to stream. He's aiming to sink this into the right corner. Reste, jak to máš cez sviatky, normálne streamuješ, alebo máš voľno? Cez sviatky? No. Mám voľno. Four. Four? Not sure why he played it like that. Seven.
Pace will be very important. Nie, normálne, to je frustrujúca hra, ako chápeš to? Ja nemôžem ani hrať, teda to máš, že tu keď si zlý, tak ani nehráš, tu sa iba kúkaš na kokota. A čo mám schovať? Mark Selby said. Počujete, biliard, toto je taká pičovina, biliard je top. No ja to rozrazíme, mi to je jedno. Nech to poschová všetko na tom piču. Počúvaj, tá skurvená červená tam skoro jebla. Videl si to, ty kokot? Tam chýbal milimeter. Not what he intended at all. He'll be annoyed with that. Ja nemám 20 bodov. Ja mám 0 bodov. This looks pretty simple. 0. Very nicely done. Ja ti verím, Les. Ja ti verím, že tu to hru vyhráš. Bad miss. Ešte debilek. On tak je to slab, on je rank 2 a toto spraví. Čo ti jebe? Dobre, idem na to. Teraz idem uzavrieť hru. Mark Selby 8. Dobre, ukáž, čo môžem schovať od táto. Dobre, táto. Toto je úplne, že clean shot. He's looking to pop this into the right corner. He'll be looking to tighten up his game here. Keď som tu. Pace will be very important. One. Čiže to je BO3 či BO5 teraz? I'm not surprised he's taking on the long pot here. Oh, wonderful shot. Six. Tri? Dobre, dobre, dobre. Nicely onto the color. Vlastne. Tu žltú schová knihy. Tu modrú bude schovať asi do stredu, že? Piču, ide žltú. Ľavý horný roh. Nine. Lost the cue ball a tad there. Ten. 26-0. Nedal. Yes. Yes. A nemám čo schovať zas. Počkaj. Played that well. Tough shot, but he could have played it better. Čiže toto, táto horná je červená, či nie? Challenging pot along the cushion here. To bola pôdička. Pekne, dobre, dobre, dobre. Teraz môžem vypnúť čiernu. No, tak ani moc nie je popravde. Nie je to niečo úplne že jednoduchšie, ukáž. Jednoduchšie niečo by som potreboval. To nič také jednoduchšie není popravde. Takže skúsime tú čiernu, čo asi. Skúsim mu tú čiernu jebnúť takýmto štýlom nejakým. This is not easy. Not easy, ale pre mňa je, dívaj sa. Dobre, ale nemá čo schovať, popravde. On odtiaľ to nemá čo schovať. Elliot Slesser, 1. Dobre, máme jeden bod, čiže už iba 19 máme sub. Páč, dík za 7 mesiacov, sa vidím späť. Díkes, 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 díkes. Dobre, červenú. Fúha. He went for the snooker and it hasn't really worked out. Toto je ťažké, ako teraz. Ja nemám čo trafiť, chápeš? On to ako zahral, kokot pojebaný. Poďme to trafím. Či trafím to? He fancies this red. No, not this time. Počúvaj, nemôžem mať trochu šťastia. Ty môj kokot. Renáre, čau. Toto nie je možné, tyko, ja to niečo rozbijem, fakt. One. An unforced error. Well, tam má ten kokot. Dobre, idem ja. Idem ja. Rank 2. A 10-krát slabšie, ak ty predtým, ty kokoti. Ukáž, táto červená. Táto červená je jasná.
Čiže to červená je jasná. Toto je jasná výhra. Mám ho. Dobre. Teraz dávame čiernu. Čiernu do ľavého horného rohu. One. Alebo zelenú nedočiahnem. Dobre. Ty kokot. To nie len tak asi. Možno modrú skôr. Dobre, potrebujem pravítku nejaký čas. Ukáž tu nejaká injekcia. Ukáž. Ty môj kokot, ukáž. Je dám čet? Je dám alebo není? Well, no surprises here with the long pot attempt. Close. Ty môj prasačí. Je netrafím. Elliot Slesser, one. Mal som istú vyjebanú čiernu hrať. Taking the pot on. That's a brilliant pot. Wow, no to bolo úžasné. Played that very well. No, úplne to zahral po piči. Eight. Pri tomto máš nervy? Nine. Povedz mi, jaký je rozdiel, či máš nervy, keď prehrávaš v CS-ku, alebo keď prehrávaš v tomto. What a tremendous pot. Povedz mi, aký je rozdiel v nervoch. Čiže máš nervy za prehru do piče, nie? A keď ťa tu normálne skurvený nejaký dement 15. dáva na nulu, piatý zápas, tak do piče veľký, tak pre mňa žiadny. Prehrá, ty kokoč. Tremendous shot. Niekto je v hotičom, kurva. Wonderful shot. 16. Just the black needed now. And in it goes. On normálne. And that effectively shuts out his opponent in this frame. 23. Position looks good for a color. 24. Dobre, prehral som. Frame conceded. Frame marks out. Dobre. That's the frame in the bag. Ideme na to. He's got a one frame advantage now and will be able to build on that lead by taking this next frame. Dobre, to je posledný zápas. Buď vyhrá, alebo sme piči. Thank you. The second frame. Mark Selby to break. Toto je finálny. Tak rozrazil mi povedz. Čo mi vrátil späť. A peniaze. Hneď som ich zacítil. He'll be playing safe here. Safe here? No jasné, ideme hrať safe. A mám ju jednu. Mám ju. Nemám! Tu spodnú! Not really the result he was after. Dobre, teraz neschová žiadnu. One. Neschovajú, čiže nemá nárok. This is not easy. No. Yes! A pomer. Čo teraz to je ono? Teraz príde tá chvíľa, čet. Je to tu. Mark Selby, one. Je to kurva tu. Kam ide? One. Tyko, len či to trafím do piče. To je halus. No, mohol by som ako pravde, mohol by som. Dobre, čer, jak to vidíte vy? Dobre? Mierime dobre? Alebo jeme tu žltú tý kokot? Tá žltá je istotka možno do piče. Very thin cut here. Well, not the shot he was aiming for there. Nie, nie, prosím, nie, za tú zelenú. Three. No, to dobre, si potrebujem takto, presne.
Krása. Teraz? Four. Teraz budem hrať čiernu. Ale za mňa nemám šancu trafiť. Tá čierna, jak tam vletí do tej dieríče, tak si môžem hodiť športku, popravde. Yes, he's taking the pot on. No! Not this time! Poďa, čo on môže hrať odtiaľ? On môže nemôže nič schovať ináč, ty kokos, či? On je teraz v zlej pozíčke. No. Yep, zlá pozíčka. Koľko mám bodov? Čiže možno mám 20 bodov? One. Aha, 4 mám! No kokot. Loose shot. Tama, debílek. Debílek. Hej, Tokas, pozdrav, ale líbí se mi, jak si to vůbec nevyměříš a prostě do toho jebneš přesně, jak by to udělal žmolek. Odvolaj to. Halo, spadl mi Discord, lol. Halo. Nice Halo. Position to take on the yellow. One. Čo, raz vyhrávaš, že jak to... No a? Teraz ideme kokot. Idem po piči teraz. Not the best shot. Koľko má rank ten týpe, čo tam... On je 2, on je rank 2. 3. Horšie je ale, že teraz fakt ako mi to dojebal. Teda ja som to dojebal, ale... Môžem to zhodiť na ňo. Toto nemám šancu, že je tam šanca, že to trafím bez toho, aby som chytil len tej prvej? Ešte chod tu napravo červenú do pravého dolu. Tebe jebe? Však rovnú čiaru až tam daj. Však je normálne. Čo ja to je tam rozplýli ako kokot, vieš? Tak to bolo... To bolo rovné, normálne ti hovorím, jak tvoja cicina. Asi tak rovné to bolo. Ale však je väčšie, že sa biela sa bukla o hranu toho oného a odklonila Elliot to. Slesser. Keby si dáš slabšiu, tak to dá. Čo ťa to môže schovať ten kokot? One. Neschovať nič asi. Či tu hnedu myslíš? This is a half chance. To nedraví, prosím, že nie. Víš, to je kokot. To je ako strelil do piče. He couldn't have played that any better. Superb positional shot. 7. Loop. 8. No more than half a chance here. Samozrejme. Debílek. Voda shot. 10. 2 hodiny rýb, ale píšu, že to nechám 2 hodiny, že či? Jedno to hrám, to ešte nie je 2 hodiny, že nie? To je tak hodka. Jebe ti, to nemôže tak dlho trvať. 11. He's taking it on. Oh, so close. Pekne. He needed some luck there and he didn't get it. Pekne. Dobre, ideme aj. 11. Inak to vieš o tom, že keď nevyhráš ani jeden zápas, že ti nevrátia tie peniaze za tú... Jebná box. Dobre, skúsime trafiť túto asi. Príde to žltej, to je čo za farbu táto? To je červená či hnedá? Skúsime trafiť túto. He's taking it on. Oh, what a shot. Unbelievable. What a shot, chat. Videli ste to, kurva. Pohoda. One. Ako mohol by som tu čiernu skúsiť, ale určite tá rúžová jak na tom. Aj tá rúžová je na tom príjemne, chat. Chat, rúžovú alebo modrú? Rúžovú alebo modrú? Alebo počkaj, možno by som mohol zahrať žltú.
Zadám žltu. He's aiming for the left corner here. Vrátíme se zpět. Teraz budeme hrát tuto prvou vlavo červenou. Three. Doufám. Hm, tak ani kokot. To je pekne na piču uhol. To som myslel, že to bude ako jednoduchšie. Takže mohol by som trafiť túto čet. Keď trafím... Tuto by som musel strašne trafiť čet. Keby trafím túto, tak by som nebol schopný aj čiernu. Ja nemôžem ísť modrú čet, ale musím ísť červenú čet. This is tough. This is tough. And he's missed it. Trošku šťastia do piče v tejto vyjebanej hre. Nedá sa? Kurva? Či čo? Elliot Slesser. A tento schová teraz vľavo dolnú červenú? No jasné, a hneď potom aj čiernu. Tak tebe to jebe na hlavu. Jaký opatrnúčky. Jaký opatrnúčky do piče. Romantik, ty kokot. No jasné. Dobre, teraz ľavú dolnú červenú, do ľavého dolného rohu. Eight. A potom pôjde rúžovú alebo modrú dravač. Nie, kokos. On ma rozjebal. Koľko má bodov? He's queuing extremely well here. To je oskylné o 6. Ja som potreboval trošku vetru. Hej, myšky, 24 mesiacov. Čau, res, nehrá ti to zle? Však ty vidíš všetky farby rovnako. Nie? 16. So, this pops into the right corner. Well, an excellent pot. What a wonderful pot. 17. Mám 10 bodov. To je... 23. To je možné. Nice position on the black. 24. To je možné toto. Počúvaj, ten koho tráva všetko, chalani, jebe vám. 30. Ja to mám 2 hodiny, ja som nevyhral ani jeden refund. He's missed it, but it Miso? Doesn't really matter. Prejebal som kokot. Koľko ešte môžem... Počkaj, keby schovám dve... Mark Selby, 32. Počkaj, keby schovám tieto dve, tak mám možno 20 bodov. Ja tu netrafím, čo? Dobre, ak schovám túto jet, ak schovám túto, tak sme pohodičke. He's attempting to sink this into the left corner pocket. Yep. Rep. No nič. Prehral som zápas. Frame and match. Tady 3 zápasy, 3 prehry, nevyhral som ani jeden stôl. 2 BO 3, 2, 1 BO 5. Prep, chat. Yep, bola.